Čaute, čaute, tak už by to malo byť dobre. Volám sa Katarína Amita Holubová a učím tvorivé ženy na celom svete plieskošiky z Pedigu. To je informácia pre vás, ktorý ma ešte nepoznáte. A mám tri videoknihy s videonávodmi na pletenie košikov z Pedigu. A vy všetci, ktorí ste si kúpili strednú školu Pedigu, tak v podstate som ju musela trošička prehádzať, aby lepšie fungovala. A ozvali ste sa mi niektorí, že vám nejde načítať, tak som vám poslala e-mail znovu s načítaním stránky. Už mi prišla jedna odpoveď, že videokniha ide, funguje, že všetko hrá. Tak prosím vás, vy všetci, ktorí ju máte a ešte ste si nepozreli ten e-mail, prosím vás, pozrite si e-mail, kliknite si tam na ten obrázok videoknihy a prihláste sa do videoknihy Stredná škola Pedigu. Je to už o vypletaných dnách, aby ste vedeli a videli, či vám funguje. V tom e-maili som vám aj napísala, že ak by niečo nefungovalo a nešlo, tak mi napíšte a budem resetovať heslo a budeme to robiť dovtedy, kým sa vám znova tá videokniha objaví, aby bola v poriadku, aby ste podľa nej mohli pliesť. Takže táto udalosť má pre mňa také dva body, že som veľmi rada, že ste sa veľmi rýchlo ozvali. To znamená, že pletiete podľa týchto videonávodov a teda teším sa, že sme boli aspoň takto chvíľočku znovu v kontakte. Tak ďakujem veľmi pekne za pozornosť, prajem vám krásny večer a do pletenia.